kto riskuje... Jozef, riskuješ? Môže o veľa prísť. Niekedy ide o sekundy, čo? No, veru. Alebo môže veľa vyhrať. Keby si vyhrala nejaké peniaze, čo s tým? Nový byt. Nový byt? A niekto sa spoľahne... Ja, keď ešte teraz budeš všetko vedieť, tak to bude úplne najlepšie. Na svoje vedomosti. Páli vám to. Dnes o 15.55 na Jojke.